Výstava nám prezentuje tvorbu dvoch významných autorov slovenského výtvarníctva 20. storočia. Mali spoločný osud, spoločný život. Navzájom sa ovplyvňovali, nie len ľudsky, ale aj v tvorbe. A preto sme sa rozhodli vlastne vystaviť ich diela. A rodné meno autorkyne bolo vlastne Ester Friedrichová, narodila sa v Bratislave a keď bola malá, tak jej rodičia sa rozviedli a otec odišiel do Spojených štátov. Odišla do Paríža a vďaka finančnej podpore svojho otca vlastne mohla študovať v Paríži celých 5 rokov. Najprv na Akadémii Julian a potom neskôr na Akadémii moderných umení, ktorú s Ozenfantom založil Fernando Léger a neskôr potom prestúpila vlastne na školu Alexandry Exterovej, ktorá bola veľmi dôležitou učiteľkou. Zároveň vlastne tá škola ako taká, ten vplyv Alexandry Exterovej, vplyv neokubizmu a civilizmu sa veľmi silno potom odzrkadlil v jej tvorbe. Autorka vlastne sa vracia do Bratislavy v 32. roku a vtedy už je vydatá za lekára Františka Schimera. Koniec 30. rokov bol pomerne náročný a ešte náročnejšie malo prísť, keď v 42. gestapo zatklo jej manžela. Potom ho neskôr vlastne v septembri v 43. popravili. Aj keď teda samotná Ester vyvinula všetko úsilie, ktoré mohla, aby mu bola udelená milosť. Tá mu teda aj udelená bola, ale nebola doručená včas, takže ho predtým stihli popraviť. V 47. sa zoznámila so svojím druhým manželom, Martinom Martinčekom, s ktorým ju okrem iného spájal vlastne tragický osud a tragická minulosť. Martin Martinček bol právnik, ktorý zastával dôležitú úlohu pri zriaďovaní povereníctva spravodlivosti. Ale v 48. vzhľadom na situáciu ho zatkli. Obvinili ho v podstate pod falošnou zámienkou. Vďaka svojmu priateľovi Gustavovi Husákovi sa dostal z väzenia, angažoval sa a pomohol mu a v 51. musel odísť z Bratislavy a odišiel na rodný Liptov. Toto nariadenie sa nevzťahovalo na Ester Šimerovú, tedy už teda Ester Martinčekovú Šimerovú, ale ona sa rozhodla vlastne svojho manžela nasledovať na Liptov a odišli do Liptovskej Ondrášovej, kde žili vo veľmi zlých podmienkach, nemali v byte ani tečúcu vodu. Martinček musel pracovať v tehelni, neskôr na slepačej farme. A zároveň mu tú útechu, ktorú v tom čase potreboval pravdepodobne, lebo naozaj to bolo veľmi turbulentné obdobie pre nich, hľadal v Liptovskej krajine. Je to teda v publikáciách označované, že až asketicky žil, že naozaj ráno vstával, zobral si obrovský batoh na chrbát s fotoaparátom, s objektívmi, so všetkým príslušenstvom, ktoré k tomu potreboval a prešiel aj veľké vzdialenosti a hľadal vlastne námety pre svoje fotografie a zachytával rôzne reálie, či už išlo o prírodniny, o ľudí, ktorí žili v horách, alebo samotnú Liptovskú krajinu. Veľmi ho fascinovalo drevo a hlavne drevo, ktoré bolo nejakým spôsobom zasiahnuté ľudskou rukou, či už sekaním, rezaním. A zaujímali ho štruktúry, vlastne, ktoré potom na tom reze alebo vlastne vznikli. A tie potom zachytil na tých fotografiách. Tieto fotografie častokrát vyzerajú, že sa vyslovene pohybujú na hranici medzi abstrakciou a konkrétnym zobrazením. Jeho fascinoval svet týchto ľudí, ktorí vlastne žili mimo tých civilizačných výdobytkov a snažil sa čo najviac k ním dostať. Nielen teda fyzicky, ale snažil sa ich čo najviac poznať. Čiže si s nimi naozaj budoval taký úzky vzťah,
ktorý sa následne potom veľmi pekne odzrkadlil práve v tých fotografiách. Bol schopný vlastne zachytiť viac ako iba nejaký vizuál, ale naozaj vyslovene tú dušu tých ľudí. Tá Liptovská krajina určite zohrala veľmi dôležitú úlohu v tvorbe oboch autorov. Obaja autori však sa venovali inému médiu. A ona sama vlastne sa vyjadrovala, že mala veľký problém s tými lesmi, ktoré sa na Liptove nachádzali a ktoré ju obklopovali, pretože jej chýbali listnaté stromy, chýbali jej stromy s plnými korunami a tie lesy Liptova vnímala viac ako nekončiace sa vertikály. No potom vlastne si uvedomila, že vlastne medzi tými jednotlivými vertikálami, medzi tými kmeňmi stromov sa vytvárajú ako keby okienka, cez ktoré prúdi svetlo, čo v nej evokovalo vlastne vitráže. Dokonca si uvedomila, že podobnú vec vo svojej tvorbe začal riešiť aj jej manžel, že objavili vlastne to isté. A ona teda to riešila v tých oleomalbách. Ale zároveň posúva tú svoju tvorbu aj formálne. Začína potom v 60. rokoch pracovať aj s technikou koláže. Takže na jednej strane jej umožňuje také uľahčenie si tej samotnej práce, na druhej strane jej poskytuje iné spôsoby výtvarného vyjadrenia. Je vidno, ako neustále bola motivovaná hľadať iné formy, iné námety a že tá tvorba sa menila, vyvíjala sa. Je zaujímavé pozerať na fotografiu Liptovskej krajiny, ktorá vďaka tomu, že použil nízky horizont a konkrétne osvetlenie, naozaj pôsobí naprvu abstraktne, ako nejaký abstraktný výjav. A na druhej strane sa pozerať na tú Liptovskú krajinu v médiu malby. Práve tým spracovaním s tou farbou. Obaja sú umelci, ktorí sa dívajú svojim okom na svet, ale práve tým spracovaním tú skutočnosť menia. Hej? Že vlastne inak ju podávajú, inak ju reflektujú. A to je podľa mňa zaujímavé.